Už 4. rok sa Trebišovčania stretli, aby oživili tradície starých gazdov a pripomenuli si spôsob tradičnej zabíjačky na Zemplíne. Tejto tradícii venujú pozornosť Trebišovčania každoročne deň pred Silvestrom. Návštevníci podujatia, ktorého organizátorom je Múzeum a Kultúrne centrum Južného Zemplína v Trebišove, majú možnosť vidieť celý priebeh zakáľačky v podaní šikovných muzejníkov. Interaktívnou prezentáciou replik zbierkových predmetov, ktoré sú súčasťou muzeálnej expozície, približujú najmä mladšej generácii zvyklosti nášho regiónu. Zabíjačka na Južnom Zemplíne je iná od iných zabíjaček. Sviňa sa opaľuje, neobaruje. Týmto spôsobom, že sa opaľuje, naberá chuť, ktorá zostáva na tej koži. Ošípanu opracovával hlavný mesiar, ktorý sa v našom regióne nazýva Henteš a jeho pomocníci. Sviňa sa opaľuje pšeničnou slamou. Slama sa rozprestrie, zapálí, no a tým sa tie škuty alebo tá srst na svini opáli, oškrabe, potom sa poumýva. No a začne sa potom rozoberanie. Gazdinky a gazdovia následne pražia oškvarky, robia bravčovú masť, varia mäsko, vyrábajú jaterničky, zabíjačkovú kapustu a klobásky. Hlavný mesiar nám prezradil svoj recept na tú najchutnejšiu jaternicu a zemplínskú klobásu. Pri výrobe jaternic používam pečeň, ktorú dám variť a po nejakých 10 minútach ju vyberiem, aby nebola tvrdá. Potom obudím agatovým drevom. U nás sa robia klobásy s cesnakom, čiernym korením, paprika. Toto všetko v určitých pomeroch sa zmieša. Prítomní gurmáni všetky zabíjačkové špeciality samozrejme ochutnali a nechýbalo ani varené vínko. Niekedy gazda sa chválil tým, že na koľko prstov tak prikladali prsty ku slanine a na koľko palcov bola slanina. Čím bola slanina hrubšia, tým bol gazda váženejší alebo lepší gazda voči druhému. Keď mal iba na prst 2, bol slabý gazda. Ľudovým spevom spríjemňovala atmosféru folklórna skupina Trebišovská Orgonina. Deti sa tešili z pripravených hier a našiel sa aj malý víťaz najkrajšej zabíjačkovej masky prasiatka. Dospeláci sa bavili pri rozoznávaní významu nárečových slov. Touto zabíjačkou končíme aj náš rok tak, že sťahujeme Trebišovský kaštiel, aby sme ho pripravili na rekonštrukciu, ktorá bude prebiehať v celom budúcom roku. Ale naše múzeum bude pre návštevníkov otvorené počas roka. Budeme ponúkať všetky naše ďalšie expozície. Od jary do jesene bude premávať aj náš historický traktor. A takisto počas budúceho roka budeme ponúkať všetky živé, tradičné a zaujímavé interaktívne podujatia. Desiatky návštevníkov odchádzali z areálu Trebišovského kaštieľa s príjemnou náladou a so zabíjačkovými dobrotami v žalúdku. Z Trebišova Martina Kužmová.